Takže vítajte u mojej sérii z Brookhaven. V tejto prvej sérii z Brookhaven budem ich pravidelne vydávať. Si ukážeme môj prvý príbeh, ako som získal vodičák. Takže sa dokúchajte do konca, dajte like a odber a tu máte ten príbeh. Jaj, veď ja som zabudol, ja si mám ísť robiť vodičák o 9:00, tak to musím ísť. Už je 9:05, ja som zaspal. Ja si musím ísť umyť zuby a pozrieť si chvíľu telku, lebo ja sa musím aj najesť. Rýchlo si umyjem ruky, lebo ja to nemôžem zmeškať. Ja sa tu napapám. Ja si tu dám dačo jedlo, ale ja sa rýchlo musím ponáhľať. Rýchlo dám si tu taký burger. Tako. Dobre, ja rýchlo musím ísť, lebo ja to nestíham, ja musím ísť na autobusovú zastávku, nech ma tam zavezú. Takže rýchlo musíme ísť na autobusovú zastávku. Rýchlo, kámo, ja to musím stihnúť. OK, takže poďme tu počkať tých 15 minút teda na autobus. No konečne. Takže poďme do neho. Tak, a poďme k tomu riadiečemu, lebo vidíte, že vraj je tu dáte na ceste. Ja som tu a idem ťa naučiť šoférovať. Kámo, tak ty si taký totálny kýt. Ty ma chceš len naučiť šoférovať. No, veď ja ťa to naučím, ja to viem. Si taký postihnutý, či čo máš s hlasom? No počkaj. No dobre, tak ja nasadám k tebe a poď ma dačo teda naučiť. OK, takže prvý základ je, že si musíš zobrať také auto. Potom ty pôjdeš dopredu. No bože, také základy úplne viem, ale ako to bezpečne a tak robiť. No, tak, to ťa ideme naučiť. Takže musíš to tak robiť, že ty musíš dobre vedieť zatáčať. Preto to hraj najmä na mobile, lebo tam sa ti lepšie. Ale nie, môžeš hrať na počítači, ale na mobile sa to lepšie. Takže to je prvé pravidlo, čo musíš urobiť. No určite ja tu idem hrať teraz na mobile, čo sa zbláznil. Načo tu mám potom svoj počítač? Načo? No dobre, idem k tebe nasadať a poďme vysvetliť ďalšie pravidlá. No, musíš hlavne poslúchať zelenú a červenú, lebo tá ti hovorí, že či môžeš ísť alebo nemôžeš. A potom ešte musíš poslúchať dopravné značky. No a aké? Napríklad križovatka, alebo daj preznosť, alebo také podobné. No OK, takže môžem toto auto, aby som si to vyskúšal. No kľudne, poď si to vyskúšať. Tak a poďme poslúchať toho týpka. OK, takže už vieme celkom riadiť. Vojčak, mi dáš kedy? Abo počkaj, ja ho tu pohľadím, že či ho tu mám. No tak mi ho okamžite daj, lebo potom to bolo na veľké... Na nič to bolo, ak mi ho nedáš. Tak, nech sa páči. Ja ti ho tu givujem. Vodičák, no konečne. Máme vodičák. Takže teraz už môžeme bezpečne jazdiť, ani nás poliči nezastavili. Hej, čo myslíš na kapote? Nič, len tak. Mňa to už vonka nebaví, už je aj tak noc. Poďme si tu dačo pozrieť na telke. OK, takže máme tu Brookhaven TV. Máme tu takú veveričku, kámo, ja nechcem pozrieť veveričky. OK, psíka, to je milé. Takže ak chcete vidieť ďalšie príbehy z Brookhavenu, tak budú vychádzať pomaly série. Takže mi dajte prosím like a odber, veľmi ma podporíte a veľmi ďakujem a čau.